Pani Ida vojde potichu do prednej izby a s utrápeným pohľadom spočinie na mužovi. Svetozár, zvyknutý na ženinu prítomnosť, dnes zrak od rozpísaného hárku. Píše úvodník do národných novín. A štón ženinho hlasu ho prinúti prerušiť písanie. Svetko, prišla depeša. Od koho? Od mami z hlbokého. Hm. Stalo sa niečo? Hm. Áno. Otec. Otec... Áno, dnes nad ránom. Bože, prečo si mu nedoprihal ešte pár rokov života v pokoji? Mama ťa prosí, aby si ty ako najstarší syn vzal si na starost pohreb. Otec si želal, keď príde jeho hodina, aby ho na hlbockom cintoríne pochoval senior Leška z Brezovej. Zahriať, čo treba. Mhm. Chudera mama. Jozef Miloslav Hurban skonal na fare v hlbokom, 21. februára 1888. Ani tuhá zima nezabránila ľuďom zo širokého okolia zúčastniť sa na pohrebe. Muži a ženy z Brezovej, z Osenice, z Holíča, Vrboviec, Jablonice a ďalších dedín tiahli na saniach aj na vozoch do Hlbokého. Prišlo toľko národa, že sa nepomestili do kostola. A tak sa senior Ján Leška rozhodol odbaviť pohrebný obrad pod holým nebom pred kostolom. Zatvorila sa kniha jeho života. Keď ju budeme čítať, každý z nás nájde v nej aj kus vlastného života. Lebo život a činy Jozefa Miloslava Hurbana sú vpletené do našich životov. Sme srdcom zrastení s jeho srdcom, s jeho účinkovaním, s jeho bojom a túžbami. Aj s jeho obeťami a s ťažkým krížom jeho požehnaného života. Helbočenie vykopali svojmu farárovi hrob uprostred Cintorína v rade s ostatnými hrobmi. Ale maďarská vrchnosť prikázala hrob zasypať. Nariadila pochovať Hurbana v kúte pri plote Cintorína. To je neslíchané. Nemajú ani trochu citu a hamby. Ich pomsta Hurbanovi siaha až za hrob. Keď sa to ženy z Brezovej dozvedeli, vybrali sa na Cintorín, že mu vykopú hrob na pôvodne vybranom mieste. Ďakujem vám, ale nerobte to rozoženú vás, pozatvárajú, nepustia nikoho na cintorín. A to bude ešte väčšie zneúctenie pamiatky môjho otca. Za rakou kráčala manželka zosnulého Anna Hurbanová. Podopierajú ju synovia Svetozár a Vladimír. Nad otvoreným hrobom sa v mene slovenského národa lúči so zosnulým Matúš Dula. Odchádzaš od nás a my vieme, že strácame v tebe najväčšieho Slováka 19. storočia. Nech sa hambia tí, ktorí nám nedovolili pochovať ťa dôstojne na mieste, ktoré ti patrí. Ale príde čas, keď tento hlbocký cintorín kvôli tebe, kvôli tomuto kúsku slovenskej zeme, v ktorej spočinieš, budú z pokolenia na pokolenie navštevovať zástupy vďačného slovenského národa. Z mnohých kondolenčných telegramov a listov si Svetozár Hurban zvlášť cenil list od chorvátskeho národného buditeľa biskupa Josipa Štrosmajera. Poznal som vášho nebohého otca a vždy som obdivoval jeho silu, vytrvalosť, vedomosti, jeho vzdelanosť a pracovitosť, jeho čisté, sveté a neochvejné vlastenectvo. Ja, priateľ môj, si ctím aj vás, jeho syna, lebo viem a som presvedčený, že vy ste dedičom svojho otca nie len podľa mena a titulu, ale aj podľa sily, významu, vzdelania, pracovitosti a tým ste aj dedičom jeho slávy a nesmrteľnosti. Dva roky po pohrebe vypísali martinskí národovci celonárodnú zbierku na postavenie dôstojného pomníka Jozefovi Miloslavovi Hurbanovi v Hlbokom. Keď sa ministerský predseda a zároveň minister vnútra Grof Sápári dozvedel, že sa Slováci chystajú postaviť Hurbanovi pomník, poslal nitrianskému hlavnému županovi Turócimu dôverný list. Panslánskej buriči začali medzi slovenskými obyvateľmi krajiny hnutie za postavenie pomníka Hurbanovi a na tento cieľ hodlajú zbierať peniaze. Upozorňujem vás, osvietenosť, na túto protimaďarsky zameranú akciu. Zároveň prosím vašu osvietenosť, ráčte dať úpravu hlavným slúžnym a mešťanostom, aby túto akciu čo najbedlivejšie sledovali a aby oznámili mená tých, čo tieto zbierky organizujú. Zozbieralo sa 3000 zlatých... Časť z nich mala ísť na pomník v Hlbokom a časť na založenie Hurbanovho štipendia slovenským študentom. V tom čase sa aj predstavenstvo mesta Mošoviec rozhodlo postaviť svojmu rodákovi Hurbanovi náhrobný pomník na Hlbockom cintoríne. Pomník na cintoríne v Hlbokom mal byť odhalený 8. septembra 1892. Bol teplý, slnkom vybielený deň. Rovnako ako pred dvomi rokmi na pohrebe aj teraz tiahnu do hlbokého vozy ovenčené Čečinou s množstvom ľudí z blízkeho aj ďalšieho okolia. Ale slúžny, notár a richtár dali v hlbokom vybubnovať, že slávnosť je úradne zakázaná a ľudia sa majú rozísť. To sa dalo čakať. Senický slúžny Fridecký mi oznámil, že žandári nedovolia nikomu vstúpiť na cintorín. Nikomu? Ani matke a jeho deťom? Nikomu, Iduška. Ani najbližšej rodine. Ako teda seniora Leška vysvetí ocovu mohylu? Vysviacku zakázali. Na cintorín nevpustia živú dušu. Bože môj. Čo budeme robiť? Robiť sa žiaľbou nedá nič. Dedina aj cintorín sú obklúčené žandármi. A čo tí ľudia, čo prišli sem z toľkej diálky? Hm, pozveme ich do kostola. Symbolický obrad odovzdania náhrobníka bude na fare a služby Bože v kostole. Zvíkujem. Žandári zatiaľ rozháňali ľudí, čo sa húfne hrnuli na Cintorín. Sveto, čo sa to robí vonku? Prečo je tam toľko kriku a plaču? Žandári vyčínajú ako besní. Tá ich besnota ide tak ďaleko, že ani 50 krokov od múru Cintorína nesmú ľudia stáť, aspoň z diálky sa pozrieť na otcovú mohylu. To je strašné. Celý život sa vršili na otcovi a teraz, keď je mŕtvy, sa vršia na nás živých. Služný Fridecky si pozval na faru Dulu, Mudroňa a Svetozára Hurbana. Stroho im oznámil. Páni, ak dôjde k nepokojom a zrážkam so žandármi, vás požením na zodpovednosť. Akým právom nám zakazujete zúčastniť sa na odhalení a vysviacké náhrobníka môjho oca na Cintoríne? Právom zákona, pán Urban. Taký zákon nepoznám ani neuznávam. Ľudia sa právom búria. A ja vás varujem. Zakročíme. Ale vás ako syna aj vašu matku, bratov a sestru môžem z milosti pustiť na cintorín, ak preukážete svoju totožnosť a obrátite sa na mňa s prozbou. My o nejakú milosť prosiť nebudeme. Keď národ nemá voľnosti, ani my si ju nežiadame. Ale to, čo tu robíte, sa dozvie celý svet. Vy sa vyhrážate, pán Urban? Už nenadarmo sa vraví, aký otec, taký syn. V tom sa nemýlite. Aký otec, taký syn. A som na to hrdý. Oca ste celý život prenasledovali aj väznili. A prenasledujete ho aj po smrti. Nie je to hamba. Vidím, pán Urbán, že vy si nedáte pokoj. A neskončíte dobre. Mošovský richtár prečítal darovaciu listinu na fare. Ako sa vznáša Hurbanov pomník vďačnosti národa nad jeho prachom, tak nech sa vznáša jeho mohutný duch nad osirelým národom. O 9. sa sprievod pohol z fary do kostola. Kostol bol ako dajaká pevnosť, obkolesený žandármi s nablískanými bodákmi. Zásluhy Jozefa Miloslava Hurbana vyzdvihol v kázni senior Leška. Nemáme dôvod hámbiť sa za svoju minulosť, ani zúfať nad svojou budúcnosťou. Obráťme vďačnú myseľ k mužovi, ktorý bol otcom a vodcom národa. Pracoval, bojoval, a prebúdzel národ bol prvý slovák svojej doby a preto celým srdcom sme povinní sláviť jeho vďačnú pamiatku slávme slávne slávu slávou slávnych Bajanský sa po odobral do Holíča a tu na fareu priateľa Jána Bóra, plný synovskej trpkosti, hnevu a pobúrenia, urazený v rodinnom aj národnom cite, píše ohňom a nevôľou sálajúci článok do národných novín. Hyenizmus v úhrách. Tak to chceš nazvať? Áno. Hyenizmus v úhrách. Ako ináč sa dá nazvať to, čo vykonali. Počúvaj. Hoveckú brutalitu spáchal biedný inštrument vládnej vôle a dal príklad, že v tomto maďarizáciou zhumpľovanom štáte už vymiera posledný cit ľudskosti a spravodlivosti. Sme už na tom stupni, keď prestáva oprávnenie menovať sa štátom právnym. Sme odkázaní už len na samopomoc ako v časoch predhistorických. A musíme sa k Bohu modliť, aby už prišla chvíľa oslobodenia a konečného pádu diabolských síl, ktoré dnes tupanujú bez obmedzenia. Ukazujú, že oni majú vládu. Že puška žandára vystrelí. Že oni sú bohovia a náš ľud červač, ktorú možno každú chvíľu rozmliaždiť. Hrdinovia. Moc im udrela do hlavy, že nevedia, kam odpíchy. Nie je v nich lásky ani milosrdenstva, ale ako hladní a skazení psi zúria poľom hryzú a brešú tichou nocou. Tak nespravodlivý nie je ani boh, ani osud, aby verejný zločin násilia zostal bez pomsty. Pomsta príde, a my sa jej dovoláme. Ako sa proroci dovolali záhuby amonických. Bojím sa, svetko, že ťa za to poženú pred súd. Ak sa tak stane, rozchýri sa to do sveta. A to môže našej veci iba prospieť. Ale teba zavrú. Nebudem ani prvý, ani posledný. Odveta maďarskej vrchnosti nedala na seba dlho čakať. Vajanskému doručili obžalobu a predvolanie na súdne pojednávanie do prešporku. Predsedom tlačového súdu bol iróniou osudu nekdajší vajanského konškolár Gabriel Petec. V 12 člennej porote sú dvaja advokáti, traja kupci, dvaja remeselníci, dvaja vinohradníci, fabrikant, úradník a knih tlačiar. Samozrejme, Sami Maďari a pomaďarčení a ponemčení prešporáci. Obžalovaný Vajanský si za obhajcov zvolil dvoch svojich priateľov, advokátov, Pavla Mudroňa a Miloša Štefanoviča. Ja, nemôžeme, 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 ticho, prosím! Ticho! Otváram pojednávanie. Slovo má pán štátny žalobca doktor Viktor Kramolin. Vysoký súd, povedzme si najprv, komu to postavili pomník, ktorí chceli zneužiť na poburovanie, provokácie a vystúpenia proti našej uhorskej vlasti? Kto bol Jozef Urban? Urban v 1848 roku utvoril tzv. Slovenskú národnú radu. Potom zozbieral vo viedničatu podpalačov zo všelijakej zberby a vyvrhéľov, a s tými to vtrhol do Uhorska, kde pálila drancoval všetko. To nie je pravda. Je to hrubé osočovanie osoby a činnosti môjho otca. Ticho, prosím, pán obhajca Mudroň. Pán štátny žalobca, koho vy vlastne žalujete? Mŕtvého Jozefa Miloslava Hurbana alebo tu prítomného jeho syna? Žalujem, žalujem Svetozára Hurbana za článok Hienizmus v Uhrák v celom znení. Aj v každom jednotlivom odstavci, pretože autor ním poburuje proti ústave, vláde a úradným orgánom, chrli nenávisť proti maďarskému národu, ktorý ponižuje, privoláva pomstu na všetko, čo je maďarské, šíri panslavizmus, hlása odtrhnutie Slovanov. Vyzývam vás, páni porodcovi, aby ste obžalovaného uznali za vinného a dokázali vlasti, že Uhorsko Nedovoli beztrestne kidať blato na maďarský národ a ústav. Slovo Maďar sa v mojom článku vôbec nevyskytuje. Ja som písal iba proti služnovsko-žandárskej brutalite. Obžalovaný, neudelil som vám slovo. Majú ho vaši obhajcovia. Obhajcovia sa dožadujú, aby si porodcovia mohli vypočuť inkriminovaný článok v origináli. pretože maďarský preklad je nepresný a účelovo skreslený. A tak v súdnej sieni zaznie prvý aj posledný raz Slovenčina. Potom dostal slovo prvý obhajca, martinský advokát Pavel Mudroň. Vysoký súd, <kým> veľa ctení páni porodci... Aj vy máte rodičov. A keby vášmu otcovi chceli vzdať ľudia úctu postavením náhrobného pomníka na Cintoríne, nepotešilo by vás to? A keby potom tých ľudí, aj vás, vašu matku a rodinu, nepustili žandári na príkaz vrchnosti na Cintorín, nezvolali by ste, to je hienizmus? Pýtam sa, prečo nepustili vdovu, synov, dceru a ostatných ľudí k Hurbanovmu hrobu. Pre nič iné, iba preto, že sú Slováci. Pretože Hurban bol Slovák. Smelo môžem povedať, že v celej Európe nie je národa, ktorý by bol tak potláčaný ako slovenský národ v uhrách pod vládou, ktorá sa nazýva liberálnou. Na posmech zákona ktorý prijala vraj na zrovnoprávnenie národností. Môj klient písal svoj článok v týchto pomeroch a pod vplyvom týchto dojmov. Opisuje neslýchaný prípad, že perzekúcia slovenskej národnosti, nešetriac živých, siaha až za hrob a vzdávanie ústy zomrelým mení na pohoršujúce škandály. Čudujete sa, že písateľ zapochyboval, či uhorský štát môže ešte nazývať štátom právnym? Či to, čo sa stalo na hlbockom cintoríne, nemá bližšie k policajnému štátu? Druhý obhajca advokát Miloš Štefanovič sa usiluje vyvrátiť obžalobu z právneho hľadiska ako neopodstatnenú. Obhajovaciu reč zakončí slovami. Uverte mi, tým, že odsúdite obžalovaného, nezastavíte, ba ani neoslabíte národnostný boj Slovákov a iných národností v Uhorsku. Neskoro večer dáva sudca slovo obžalovanému. Hoci Vajanský vie perfektne po maďarsky, na protest proti maďarizácii obhajuje sa v druhom úradne povolenom jazyku v Nemčine. Nikdy v živote som tak hlboko nepocítil pravdivosť Hamletových slov nad otcovým hrobom, Veď kto by volil trpieť biče času a výsmechy, krivdu utláčateľov, ich spupnosť, prekrúcanie práva a za trpezlivé zásluhy dostávať kopance od ničomníkov. To hovorí Hamlet. Áno, trpezlivá zásluha aj tam ležala v osamelom hrobe a ničomnosť ju zhanobila. Vznik tohto článku mi diktovalo nielen synovské rozhorčenie, pre mňa je Hurban nie len nezabudnutelným otcom, ale aj vynikajúcim mužom môjho slovenského národa. On polstoročie stál verne v jeho službách, zaň pracoval, bojoval a veľmi mnoho trpel. Prenasledovaný, upodozrievaný, oklebetený, napranier stavaný, väznený, vydržal pri svojom ľudia až do smrti. Som jeho syn a zároveň aj verný a oddaný syn svojho slovenského národa. Provokácia na hlbockom cintoríne ma aj preto hlboko rozhorčila. Naplnila mi vnútro bolesťou a hnevom. Nešťastný tyranský skutok v hlbokom bol poslednou kvapkou, ktorá preplnila kalich. Ak ma odsúdite, odíde z tejto súdnej sieni viacero odsúdených. Jeden živý, dobrý národ, jeden mŕtvý muž a ja ako jeho dobrý syn a dobrý Slovák. Porota po polnoci vyniesla verdikt deviatimi hlasmi proti trom vinný. Výrok súdu znel. Obžalovaný sa odsudzuje na rok štátneho vezenia 300 zlatých pokuty a 257 zlatých súdnych trov. Páni, moje telo môžete strčiť za mreže, ale duša si bude lietať po slobode. Vietor sa nedá uväzniť. Už ako štátny väzeň Uhorska píše vajanský priateľovi Slavistovi Lamanskému do Petrohradu. Vystupovali sme pred súdom ako kresťania v prvých storočiach rímskeho prenasledovania. Súdili a odsúdili ma ako Hurbanovho syna. Ťažko si môžete predstaviť, čo je to súd nad Hurbanom. 17 hodín v kuse som sedel na lavici obžalovaných. Čort do vezenia v Segedíne má nastúpiť 17. februára 1893 o 9.00. ráno. Ty vieš, že sa vezenia nebojím. Viem, svetko. Jediné, čo mi ťažko padne, je odlúčenie od teba a detí. Za vami sa mi bude cnieť. Hm. Nebudeme spolu 365 čiernych dní a ešte černejších nocí. Prídem za tebou. Aj s deťmi. Hm. A budeme si písať. Veď hej, písať, ale... Budeš mi chýbať. S kým sa tam pre pána Jana budem hašteliť? Koho budem dirigovať? S kým sa budem po každej hádke zmierovať? No? To si necháš na doma. Neboj sa, svetko. Prežili sme horšie. Prežijeme aj toto. Napriek zime prišli ho odprevadiť k vlaku Húfy Martinčanov. Okrem rodiny aj spolupracovníci z národných novín, priatelia i známi. Vtisli mu do ruky kyticu, zanôtili živýho. Cestoval sám. Až keď sa zavrela za ním ťažká mrežová brána segedínskeho štátneho väzenia, paradoxne sa mu uľavilo. Spadla z neho všetka ťažoba. Nuž, no s Bohom sloboda. Už som na tichom punkte a na celý rok. Fúzatý Feldwebel ho vovedie do celý číslo 18. A čo by ste ma zavreli nie do tejto pustej a však čistej chyže, ale do podzemnej diery, aj tak budem slobodný, hoci smutný, Rostúžený a bolestiaci. Prvé, čo urobí, pristúpi k zamržovanému oknu s výhľadom na kamením dláždený väzenský dvor. O tejto chvíle toto bude môj jediný výhľad na Boží svet. Tam ten holý ošumelý gaštán na krpaté agáty. Gaštán, čo skoro pôjde do miazgy. Potom sa pomaly rozzelenie. V lete stemnie, v jeseni zožltne a opadne a bude opäť holý. Až keď znovu pôjde do miazgy, výjdem z tohto kamrlíka a zavrie sa za mnou okovaná brána z druhej strany. našťastie je dosť priestranná. Dovolili mu, aby si prikúpil pult na písanie postojačky, ako je navyknutý z domu. Kúpi si aj police na knihy. Kníh si doniesol plné dva kufre, vyše 200. Dokonca si dáva poslať z domu aj obľúbenú fotelku z ohýbaného dreva. Na stenu si zavesí veľkú mapu Uhorska. Na stolík položí fotografie ženy a detí v zlatom rámčeku. Priloží k nim aj podobizeň Puškina. Feldwebel Bela zároveň posluhovač Jožip mu objasní, ako to v Álami Foghás beží. Um, stravu si väzne objednávajú hostinci a hradia sami. Vyjde na jednu zlatku denne, to je mesačne 30 zlatiek. Na obed aj večer si môžete dať priniesť po pol vína. Nie viac. Stojí 30 grajciarov. Pivo je drahé a na nič, to vám neradím. Ráno prichádza väzenský holič. Oholenie alebo ostrihanie vás bude stáť 10 grajciarov. Na požiadanie povoluje riaditeľ Vezon Kúpel. Návštevy sú dovolené od 9. do 11. a popoludní od 2. do 5. listy treba odosielať otvorené, podliehajú cenzúre pána riaditeľa. Vajanský je rozhodnutý, že všetok voľný čas venuje čítaniu a písaniu. Ani neviete, aký vzácny dar ste mi dali. Dali ste mi čas na prácu. Ba budem si písať aj denník. A hneď sa aj chytá pera. Denník väzňa Svetozára Hurbana Vajanského. Zápisky z tichého domu. Som teda väzeň. Že vraj väzeň? Bastrela jasná. Bratia moji, maďari, maďaróni, židia, málo kto z vás je taký slobodný ako ja teraz. Mňa len vlastné hriechy a chyby môžu sputnať a uväzniť. Ale nie vaše hlúpe, nažltlé, sanitrov oblezené múry segedínske. Mňa môže pozbaviť slobody iba vlastná nepotrebnosť, darebáctvo zlých ľudí, dusenie ducha, intrigy, závisť, neverné šafárstvo, ale nie vaše mreže, vaša kolosálna brána, kosprd vášho Feldwebla Kováča. Ja som slobodný ako orol a letím ponad vaše zadlžené švindlerské paláce vo zvýš, že vaše paprikou zalepené oko za mnou nestačí. Áno, cítim sa slobodný, lebo necítim vinu, silu ktorá ma robí slobodnými nevezmete ona ma udrží v horkých prehorkých hodinách a dňoch fantáziu ktorá aj tu tvorí obrazy povesti verše a postavy mi neokyptíte za 365 dní Napriek pozitívnemu pracovnému programu, ktorý si vytýčil, dní vo vezení ho čoraz viac ubíjajú svojou tupou jednotvárnosťou a nezmyselnou zbytočnosťou. Čas vo vezení začne merať na kroky, metre a kilometre. Píše žene. Zistil som, že väzenská budova meria 43 krokov na dĺžku a 24 krokov na šírku. Jeden okruh po väzenskom dvore meria 133 krokov. Na dvoch denných vychádzkach ho obídem po 20 ráz. To je 2660 krokov. Každý okruh si značím grífikom na väzenský múr. V odpovedi na list cere svojho českého priateľa Vilme Sokolovej žartovne píše. Ak vás zaujíma, čo robím, nuž sedím a blbnem. Piano, forte, fortissimo, staccato, allegro. Blbnem potichúnky i naraz, ako kedy. Fajčím z dlhej chvíle, dve hodiny denne behám okolo vysokého múru väzenia, pravda, že z dnu, nie z má 200 metrov a 50 cm. Keď neprší, obídem ho každý deň 60 ráz, čo robí rovných 12 km. Dohromady mám už za sebou 1574 km. No, koľko kilometrov má ešte čaká? Píše do Petrohradu, priateľovi Lamanskému. Telo tu má ako tak dosť miesta, ale duša za mrežami je smutná, Nechcem písať o takých veciach, ako je clivota, túžba po domove, nedostatok rodinného života a o iných malých ozdobách života, ako sa vyjadril G.T. Našťastie mám čo čítať, inak by tu človek musel klesnúť do bahna. Našťastie väzenský režim politických väzňov nie je príliš prísny. Môžu písať a dostávať listy, telegramy aj časopisy. Môžu príjmať návštevy, čítať, zhovárať sa medzi sebou, politizovať, hrať karty, spievať, fajčiť. A rozmýšľať a snívať do vôle. Vajansky odoberá a číta národné noviny, slovenské pohľady, české národní listy, svietozor o svietu, humoristické listy, ruské Novoje vremia, Viesnik Európy, anglické The Daily News a viaceré maďarské denníky a časopisy. Mal radosť, keď mu nečakane praský vydavateľ Bofort posiela do vezenia na korektúru obťahy českého prekladu Suchej ratolesti. Stretáva sa so spoluväzňami, s viacerými sa zbližuje. Hneď po príchode navštívy rumúnskeho národného dejateľa a hrdinu grécko-katolíckého kniaza Vasile Lukačiu. Toho odsúdili na rok vezenia za skoncipovanie memoranda práv utláčaného rumúnskeho národa v Uhorsku. Vitaj, brate Urban. Veľa som o tebe počul aj čítal. Už dávno som ťa túžil poznať. Vďaka maďarskej vrchnosti sa tak práve stalo. <laughs> Máme spoločný osud. Aj ty, aj ja trpíme za rovnakú vec. Za práva svojho národa. S tým rozdielom, že vy, sedmohradskí Rumúni, ste vo svojom boji okonskú hlavu pred nami. No to nič. <laughs> vy, Slováci, máte mysliace hlavy. Dostihnete nás. No už, mysliace hlavy sa nájdu. Myšlienok máme plné hlavy, ani vzled nám nechýba. Ale čo z toho, tak, keď tak. je to málo praktických pracovníkov, zručných a vytrvalých politikov, ktorí by tie myšlienky aj uskutočnili? Nož. Černá zväzme, ak sa nevzmužíme k činu a budeme iba vajatať. Musíme sa vzájomne podporovať. Som rád, že budeme môcť spolu debatovať. Poradíš mi, ako múdro robiť politiku. ja som kňaz, služobník boží a len z potreby a nutnosti politický vodca v službách svojho národa. Ale ty, brat môj, si aj politik, aj básnik a spisovateľ. Ha, a... Myslím, že sme na tom rovnako. Či ja nie som len z potreby chvíle politikom? Za akou radosťou v srdci by som sa zriekol politizovania, ktoré je také nesympatické celej mojej bytosti a venoval sa celý literatúre. Chápem ťa, brat Hurban, ale ešte nenastal taký čas. Keď nemáte maticu ani gymnázia, ani iné národné inštitúcie, tak Ty si teraz jednoosobovou národnou inštitúciou. Ty musíš sa obetovať. Veď áno. Obed je to najvyššie, k čomu sa môže človek pozdvihnúť. Druhým väzňom, s ktorým sa Vajanský zoznámi vo väzení, je mladý sveták, vetroplach a hýrivec Richard Várman. Syn bohatého bankára Varmana. Salón Nileu Pešti Viedne. Do väzenia sa dostal za súboj so synom Grofa Sečeního, zakladateľa Maďarskej akadémie Vied. Richard sa nedokáže zmieriť so zamržovaným svetom väzenia a núti svojich advokátov, aby podávali žiadosť za žiadosťou o prepustenie. Nevie odpustiť svojim vplyvným kumpánom, najmä ministrovi spravodlivosti, že ho drží vo väzení. Upadá do depresie, ba pomýšľa aj na samovraždu. Keď príde na čierna hodinka, Vajanský ho utešuje. Priateľu, nevzdávajte sa. Poďte so mnou, žiale a smutky treba rozchodiť. A núti ho kilometrovať po tesnom väzenskom dvore. Na príklade bohatého, privilegovaného, ale zdegenerovaného varmana sa Vajanský utvrdzuje v tom, že odrodilá šľachta väčšinou na mizine a naduté a hašterivé zemianstvo sú iba suchou ratolesťou na tele národa. Večer položí svoje myšlienky na papier v podobe satrického veršíka našim renegátom. Čert po vás, každému vám v bruchu pumu a v hniezda vaše síru hrom a plam. Kto od Boha má toľké skvostné dary a przní seba, nech sa v pekle škvarí. Ďalším spoluväzňom, s ktorým sa paradoxne zblíži, je driečný počerný mladík, doktor medicíny Eugen Andreánsky, pôvodom Slovák, ale tuhý Maďarón a šovinista. Ak sa smiem spýtať, prečo ste tu, urbanúr? Lebo neviem žiť tak, aby som sa nestrcal do tvrdých stien maďarského šovinizmu. Aha. Mňa zrejme tiež považujete za šovinistu. A či nie ste? Počul som, Hurbanúr, že vy ste nebezpečný pán Slav a ohrozujete našu vlast. Pán Slav? To som. Aha, vy sa k tomu priznávate? Nemám čo tajiť. Som Slovák a teda prináležím k slovanskému plemenu. Som teda Slovan, rovnako ako vy, pán Andreánsky. Ja som Maďar. <laughs> Veď hej, hej, Andreánsky je krásne, Číro. Maďarské priezvisko, nie? No, možno moji predkovia pochádzali od Kielsy. Z Liptova. Odtiaľ sa vyvodí slovenský rod Andreánskych Máte poctivé slovenské meno Môžete byť naň hrdý Hrdý som Ale na to, že som Maďar Že žijem vo svojom maďarskom štáte A hniem v maďarskom väzení Podľa zákona aj vy ste Maďar, Hurbanúr Ste slovensky hovoriaci Maďar Lebo každý, kto žije v Maďarorságu Je štátny Maďar Mýlite sa Národy nie kvôli štátu, ale štát má existovať a slúžiť národom, ktoré v ňom žijú, a teda aj nám, Slovákom. Hm. Vy si myslíte, že som renegát, však? No aký som ja tot, keď neviem ceknúť po slovensky? Tak potom ste maďarsky hovoriaci slova. <coughs> Už viem, prečo vás nazvali nebezpečným agitátorom. No že áno, agitujem, lebo my musíme náš ľud vytrhnúť z drápov maďarizácie. <coughs> to je naša úloha. Hurbanúr, nemôžem si pomôcť. Hoci ste, pán Slav, ste mi sympatický. No aj vy mne. Napriek tomu, že si nechcete priznať slovenský koreň. Mimochodom, čo sa vám stalo s ramenom? Máte ho ochrnuté? Mm, následok duelu. Mm -hmm. Musím vás varovať, som nebezpečný duelant, plus notorický alkoholik, plus známy sukničkár a ľachtikár. Aha. Suma sumarum vagabundus vagabundy. <laughs> ale, ale, pán Andreánsky, taký mladý a už taký skazený. Vidíte. Som tybako stvorený pre takého spisovateľa, akým ste vy. Môžem vás volať Svetibáči? A no prečo nie? Aj vy, aj ja strávime v tejto kopke celý rok. <hým> A vy ma oslovujte jednoducho Eugen. Eugen? Hm? A či aj Onegin? <hým> A skutočne, Vajansky neskôr zobrazil Andreánskeho vo svojom románe. Mnoho som čerpal od neho pre svoj román Kotlín. Zobrazil som ho v kapitole Asfaltový rytieri. Zvláštny človek. Duelant, bon vivant bez prostriedkov, spisovateľ bez mena, žurnalista bez novín, tuhý maďarský šovinista, prchký, atakujúci, ľahkomyselný, ale poctivý a otvorený charakter, o podlosti ani chýru. Andreanský sa Vajanskému zasa odvdečil tak, že v časopise Budapeš Hirlap vykreslil v celku priateľský a pozitívny portrét slovenského pán Slava. Napísal. Svetozár Hurban, tak sa mi zdá, musí sedieť vo väzení podľa zásady Nomen es omen. Teda za to, že je Hurban. Neviem si predstaviť, ako a prečo sa dostal tento dobromyselný idealista do chýru nebezpečného agitátora. On je v skutočnosti básnik, ktorý sa oduševňuje všetkým krásnym, dobrým a vznešeným, nech je ono ovocím kultúry ktoréhokoľvek národa. Zaoberá sa výlučne estetickými a literárnymi dielami. Je to mimoriadne dobrosrdečný človek veselej letory, ktorého všetci milujeme. Vezeň Vajanský sa najväčšmi obáva nútenej väzenskej nečinnosti. Onej bezduchej atmosféry, bohapustého hlivenia a pasívneho odovzdania sa osudu väzňa. Povedal som si, ani minútu nezaháľať. Netratiť drahocenný čas po darovnici. Napokon činorodosť, húževnatosť a vytrvalosť mali všetci hurbanovci v povahe. Raz v žartovnom tóne opísal svoj všedný deň v Martine Terezi Ivansovej. Som roztrhaný ako kugelhúb. Raz politika, raz siroty, raz umenie, raz báseň, raz chýrnik, raz zvada predarebáctvo, raz cesta, raz a mnoho raz bieda, nie je meso, dlžník pýta, Schneider hrozí, krčmár chce za včerajšie tri deci, dcera chce v Prahe každý mesiac 20 zlatých. Raz, áno, tabene, vovždy kapsa prázdna. Raz hlúpa klebeta, keď som niekomu v dobrej vôli vynadal, raz mráz a dreva nie to, raz prírodzená lenivosť, raz malá, poťažne veľká kocovina, raz prírodzené oblbenie, raz prírodzená služba manželská, raz chlapca brúcho bolí, raz Olga chce mať dva grajciare na grífele, raz smútok, raz veselie. A tak to tu ide ad infinitum. Začiatkom marca, keď sa nalievajú miazgou puky gaštanov a jarné slnko sa dobíja do celý otvoreným oblokom, prekvapí väzňa švitorenie škovranka. Večer, keď všetko stíchne, postaví sa k svojmu písaciemu stojanu a položí na papier verš. Nazve ho prvému škovránkovi. Ty si zo slobody poslal pieseň krátku do väzenia môjho. Vďaka, milý bratku. Ale tvojho spevu podnebesné zvuky zahlušili skoro čierno-žlté hluky. Tak i citov jemných harmóniu hubí svet, čert, motaj, beťár a zlosť hlúpej huby. Dostáva množstvo listov a telegramov. Z Paríža list od 50 slovanských, rumúnskych a francúzskych študentov. Pozdravujú ho ako trpiteľa za svetu vec národa. Na listy z Ruska odpovedá v ruštine aj v Nemčine. Dokonca aj žene ide, píše po nemecky, aby uľahčil prácu cenzúre a tá zbytočne listy nezdržiavala. Tešia ho aj listy od Orlíka. Tak volajú doma dceru Olgu, ktorá v tom čase študuje na Marínskom inštitúte v Petrohrade. Žene ide píše listy z počiatku každý deň a informuje ju o živote v tichom dome. Neskôr, keď si začne písať väzenský denník, zápisky z tichého domu, listy domov sú zriedkavejšie, o to však vrúcnejšie. Pokúša sa písať aj prózu. Pokúšam, ale myšlienky mám rozbehané, hlavu pustú a pero ťažké. Len čo večer strážnik zamkne dvere celý, zmocní sa ho čudná úzkosť a stiesnenosť. To zamykanie dverí na kľúč každý večer je zlostne vymysleným prídavkom k strate osobnej slobody. Je to rafinovanosť vymyslená nie na týranie tela, ale na ubíjanie ducha. Cíti, že ak nechce prepadnúť zúfalstvu, musí sa prinútiť písať. Vymyslí si romantický príbeh rozmarnej ženy a melancholického básnika Jeronima a narýchlo načrtáva sentimentálnu novielku Husľa. Sám však cíti, že ho táto romantická a odťažitá téma neuspokojuje. V liste žene sa zdôveruje. Rád by som napísal román alebo povesť a realisticky zobrazil ten náš slovenský svet, pustý kvet. Taký veľmi životný a reálny obraz slovenských nepodarencov, ktorí sú ináč šľachetní, čestní, no nehybní a záhalčivý. Možno sa mnohí súčasníci aj urazia ale potomci mi budú vďační za to, že som im povedal pravdu o našich časoch. Namočí pero do fraštičky za a rázným ťahom napíše titul Pustokvet. Ale ďalej nič. Ako začať? Znechutenie odloží pero. Tuši ah, tuším a ja tu hlúpnem. Sik transit gloria mundi amen. Takto sa stráca sláva sveta. Pohľad mu zablúdi cez zamrežovaný oblok na holé a nehybné pahyle gaštanov a agátov. Predstaví si starý park v horúcom a spárnom letnom poludní. A pero sa akoby samo rozbehne po papieri. Bolo spárno. Slnko pražilo na vyschnutú zem a veľké staré stromy obšírneho parku. Ohromné lipy, dubiská, hraby a iné stromy stáli nemo, bez šumu, bez pohybu ako skamenelé. V takom horúcom bezvetri ani plne zakvitnutá lípa nevonia. Ona zatají svoje dýchanie. Vtáctvo mlčí až na natvrdlého vrabca, ktorý škrečí vždy. Po nebi vysoko švíhajú lastovice. Malé, šedé motýlky ospalo lietajú ďateli nízkom. Aj v liste hviezdoslavovi sa ponosuje. Teraz sa mordujem z novelou pustokvet. A tiež by som už neraz pero o nevoľnú dlášku mojej cely. Tuto ide ako saniam po piesku. Myslím si, že ani géniom by to ľahšie nešlo. Napriek odhodlaniu nedáť sa zlomiť, prepadnúť tupému väzenskému ničnerobeniu a napriek presne vypracovanému plánu práce, väzenská atmosféra ho čoraz viac duševne ubíja. Vo väzení sa zle píše, zle tvorí. Často zúfam a udávam sa tupému bôľu, keď to nejde, ako by som chcel. Mne sa zdá, že tu zhasnem ako ohník opustený v púšti a tak len s krajným vypetím vôle pokračuje v písaní pustokvetu. Keď je novela hotová, posielajú do slovenských pohľadov Jozefovi Škultétimu. Píše mu. Som taký ako arzenikom chovaný kôň, malátny, ústatý. Pracoval som na tom románe ako na granite, ťažko, obozretne, ale zle sa to lúpalo. Chcel som, aby to bolo jednoduché. Môj vzor jednoduchosti je Tolstoj, Prv na mňa viac vplýval Turgenev, ale ten je už viac teatrálny než starý lev. Ale nenapodobňujem ho. Chráň Boh, to sú všetko mnou videné a prežité veci a osoby. Žene ide, oznamuje v liste. Joško Škultéty je s pustokvetom veľmi spokojný. Až bude mať groše, musím ho požiadať o honorár, ktorý bude celý tvoj. Ale teraz sa žaluje na deficit. Nuž som mu nič nepísal o honorári. Ani ty nespomínaj, ak on nezačne. O peniaze je v dome vajanských väčšná núdza. Preto ho milo prekvapí nečakaný dar od amerických Slovákov. Tí zozbierali pre ňoho tisíc zlatých, aby mal z čoho platiť žalár a živiť rodinu. Neskôr sa púšťa aj do ďalšieho románu Koreň a výhonky. V hlavé mu víria smutné, ba až zúfalé verše. Tak čudno plinie žicia môjho rieka. Má zákrutý, tíšiny prúdy, raz zamúti sa hlenom zemnej hrudy, raz ako kryštál vodopádom steká. Raz výchrom zvlnená sa divo vsteká a zasa klesá v ruslo mlkvej nudy a melknúc rovňou krotko ďalej blúdi, až mizne v piesku, hinúc bez náreku. liste Lamanskému do Petrohradu sa zdôveruje. V pochmúrnych dňoch väzenských pozorujem niečo, čo som nikdy nepredpokladal. Na miesto pokoja je človek nespokojný. Myslel som si, že v prísnej odlúčenosti od spoločnosti, vzdialený od zápasu každodenných rozčúleností, mohol by som užívať aspoň pokoj. Nie. Tu všetko človeka rozčuluje, a to dvojnásobne. V uzavretej miestnosti je pušný prach nebezpečnejší ako na voľnom vzduchu, kde sa rozplynie. Tak aj tu starosti, obavy, zlé tušenia sú intenzívnejšie a duševný pokoj sa nezíska, a preto sa nedá pracovať s celou dušou a oddanosťou. Deň prejde, ale noc je niekedy bez pánku. Hospodin, pomáhaj mi prežiť takto celý rok. Koľké noci prebdie s otvorenými očami? Vo väzenskom denníku čítame už svitá, zhasnem lampu. Začítal som sa v Homérovi. Homéra treba čítať celý život, on je vždy nový. Vždy nové háje odkrýva, nové krásy a hlbiny odhaľuje. Nepoznám nič väčšie, prirodzenejšie, ľudskejšie, hlbšie, krajšie, múdrejšie, ohromujúcejšie ako Ilias a Odiseu. Znenáhra sa ho zmocňuje neodolateľná túžba po domove. Napiť sa zo studničky v Súľovskej, Demenovskej, Prosieckej, Blatnickej doline, z prameňa v Gaderi, vo Vrátnej, čo by len z zo samého potoka poskakujúceho čistým pieskom, ba len pozrieť na naše vody, duša sa ti prečistí, srdce okreje, krv osvieži. Často k nemu doceli v klzne väzenská mačka. Ale večer, keď strážnik zaštrkoce kľúčami, aby zamkol dvere celý, mačka vyskočí s mňaučaním a pýta sa von. Napíše o nej žartovný veršík. Štátna mačka ku mne chodí, u mňa sa jej dobre vodí, Od trusinky pozbiera a potom sa poberá, lebo i tá biedna žaba nerada kľúč porkolába. Nebudem ja veru dnes zatvorená ako pes. A von dvermi rýchle skočí, keď zďaleka kľúče z očí. Noci sa vlečú ako ťažko naložené furmanské vozy. A vykupiteľský spánok nie a nie prísť. Noc plavno tečie, kúd môj tichý, tichý. Bdiem sám a v duši úzkosť nevýslovná. Načo nej spievať, Nikto nevyrovná boj vnútorný a nepočuje vzdychy. Okolo mňa sa temná noc už mračí a ťarcha žitia dušu v jarmo tisne. Kto stúpal vo zvýš, musí, musí padať. Príde ho navštíviť brat Vlado z Pazovej. Ubytuje sa v hoteli a hneď beží za bratom do vezenia. Poď, Vladuš, poď, zoznámim ťa so spriaznenou dušou, s človekom, s ktorým zdieľame rovnaký osud. Je to Rumun Lukáčiu, určite si o ňom počul. Vítajte, vítajte, hurbanovci. Dobre, že brat prichádza za bratom. Ja som šťastný človek. Mám tu samých priateľov. Ešte aj moja manželka Paulina a môj syn sa nasťahovali do Segedína a celý čas sú so mnou. Z čoho mám úžitok aj ja, pretože pani Lukačiu vynikajúco vári pečie. Tak, tak. Je anielom strážnym tohoto smutného domu. No ty, Vasile, dlho tu už nepobudneš. A mne je celkom jedno, či ma zavrú na deň alebo na rok. Ba v záujme veci, ktorú zastupujeme, lepšie, že ma odsúdili na rok. S výmerom súdu som spokojný. Čakal som to. Nejaká obed nie je márna. Verte, priatelia. Ani pol hodiny vezenia sa nestratí a neprejde nadarmo. Musím ti povedať, Vladuš, že Vasileho čakajú ešte tri ďalšie súdy. A čo skoro sa opäť ocitne vo vezení. Ja som vo vezení ako doma. Viem už v tom chodiť. No, veru tak. Musíme sa naučiť tancovať medzi vajcami často s mradľavými záprtkami. Po vladovom odchode Vajansky píše manželke. Milé dieťa, drahá duša, no, brat Vlad už prišiel z Pazovej včera. Sedeli sme u mňa, potom u Lukáča, tam sme pili pivo. Pivo je naozaj drahé a na nič. Lukáč sa do brata hneď zalúbil. Vlado nám večer poslal z hotelu šest fliaž vína. Iduška, kedy sa vyberieš za mnou ty? Tak začiatkom mája by si mohla prísť. Ešte nebude horúco a už zheleno. Milý svetko, pôjdeme 15. mája rýchlikom o 3. hodine 17. minúte popoludní. Do Segedy na nás príde čakať Vladimír Spazovej. Ak Boh dá, o 10. už budeme spolu. Volode aj Viera sú už celí zjašení. Viera hovorí, že ona ani nevedela, že sa vie tak tešiť. S Bohom, boskáva ťa tvoja žena. Zvítajú sa už nie v cele, ale vo vyhradenej miestnosti, pretože od sprísnenia väzenského režimu väzni nesmú príjmať návštevy u seba. Až keď si obíme ženu a pritúli k hrudi dceru, vieru a na Vládka, precíti naplno, čo je ťarcha odlúčenia a túžba sputná námrežami. Tuším sa ti v brade objavili biele nitky. Nie len to. V tejto potkanej diere strácam aj svoj polemický temperament. Predstav si, nemám chuť s nikým sa hádať. Zlostím sa len sám na seba. Veď badám, badám, že si dá ako ocha bola s Mhm, mm mm -hmm. Ani to vínko mi tu nechutí. Mm, nič to. Doma sa zasa z hasnúcej pahreby rozhorí oheň. Vydržíme to. Po skončení návštevy ida s deťmi odcestuje k švagrovi Vladimírovi na faru do starej pazovej. Čo skoro sa objaví v smutnom dome aj druhý brat Konštantín. Prinesie kopu dobrú od Martina a pozdraví od známych. Postupne prichádzajú za segedinským väzňom aj ďalší priatelia známi. Pavel Mudroň, Samuel Šípka, Emil Kolény z Hajdušice, Ján Janeček z Ružomberka. Aj priatelia z Nadlaku. Koncom októbra navštíví si vo aj matka Anna Hurbanová. Sprevádzajú mladší syn Konštantín. polovici mája na Svetozára dostal 39 pozdravných telegramov a 27 listov, ale aj dary. Jeden dar bol zvláštny. Predvolal si ho riaditeľ štátnej väznice Heitzinger. Toto prišlo na vašu adresu. Čo je to? Neviete? Dubová skrinka so strieborným jedacím náčiním s nápisom Vajanskému Slovenky. A kto mi to posiela? to by som aj ja rád vedieť. Ako odosielateľka je uvedené meno Emma Goldbergerová z Ľuborečí. Poznáte ju? Viete, kto to je? Nie. Ale dúfam, viete, že zlato a striebro sa do vezenia posielať nesmie. A navyše tá Goldbergerová získala prostriedky na nákup daru nepovolenou zbierkou. Čo viete o tom? Nič. Avšak no, policajné orgány si to zistia. Vajanský sa až po návrate z väzenia dozvedel, že maďarské orgány vyšetrovali v tejto veci nielen Emu Goldpergerovú, ale aj Elenu Maroty Šoltésovú a Tereziu Vansovú. No nielen Slovenky, ale aj 540 rumúnskych žien a dievčat zo Sibie posiela mu do väzenia dar. Vavrínový venec zo striebra s nápisom Totul Pentu Nacione. Všetko za národ. Tento raz riaditeľ väzenia, boh vie prečo, veniec nezadržal. keď ma úzkosť žitia strašná schytí a ľútosť nad tým, čo mi vyrval čas, ja čujem more v burnom vlnobití a zotmi duní tiahli mrúci hlas. V novembri ho prišiel navštíviť aj Jozef Škultéty, Priniesol mu čerstvé čísla slovenských pohľadov s výtlačkom jeho novely Pustokvet. No, sveto, chystaj sa už, čo skoro vyjdeš na slobodu. Joško môj, to vy tam na slobode máte celkom iné pochopy o tom, čo je skoro. Nikdy som neveril, čo tu hovoria porkoláby, že tie posledné týždne a dni sú najdlhšie. A veru, že sú. Keby si vedel, ako široko stojí tu nedela od nedele. A deň prejde v tuposti, pero je ťažké, ako by vážilo cent. Už som celkom vysilený a oslabnutý od toho väčšného sedenia. Viem, viem, svetom. Ale tvoríš aj tu a to je hlavné. No, ak som pustokvetom neurobil fiasko, mohol by som sa pokúsiť ešte o ďalší román. Pravda to závisí u mňa vždy od Boha a nikdy nie od môjho plánu. Veď ma poznáš. Ja idem vo vždy naplno a dlho sa prplem s každým slovíčkom. Preto mi to tak dlho leží na stole. Leží, až sa preleží. Darmo, každý tvorí a môže len tak tvoriť, ako mu huba narástla. Sveto môj, lepšie prenosiť, ako nedonosiť. A ty veru nemáš čo nariekať, veď sa ti darí. Prišli i prešli Vianoce aj Nový rok januárové fujavice aj februárový odmek. Drahá moja duša, ešte 9 dní. Teraz tu fučí hrozný výchor. Vodne je tak teplo ako v máji, ale čo robiť, keď sme zabednení ako psi? Už len tú nedelu poslednú v zajati čakám. Keď som prišiel, boli stromy holé. Videl som ich tu púčať, zelenať sa, žltnúť i opadať. Prešiel rok a stromy sú znovu holé. Je to predlhý čas. Rok životnej púte prírody i mojej púte životom. Napokon nadíde aj deň posledný. Drahá duša. V sobotu 17. februára o 8. ma pustia. Pôjdem hneď fiakrom k starému báťovi Holíkovi vrátiť mu vizity. A potom o 12. odcestujem do Pazovej a ak Boh dá, budem už večer u vlada. Tam sa všetci stretneme. V ten deň vyšli v Martine národné noviny s úvodníkom nazvaným Svetozár Hurban. Začína sa slovami. Dnes vyjde zo štátneho väzenia v Segedíne slovenský väzeň Svetozár Hurban. Vítame ho na slobode. Hm, pekné slovo, sloboda. Ale v Uhorsku sa z väzenia nevychádza na slobodu. Hurban a spolu s ním i my všetci budeme sa musieť o ňu boriť ďalej. V starej pazovej na brata Vladimíra ho už netrpezlivo čaká matka, žena a céra. Do Martina sa vracajú cez Budapešť. Tu mu Slováci, žijúci v hlavnom meste Uhorska, pripravili veľkolepé privítanie a banket v hoteli Európa. Zúčastnilo sa na ňom viac ako 100 osôb, okrem Slovákov aj Česi, Chorváti, Srbi, Rusi a Rumunii. Keď Vajansky vstúpil dnu so 70-ročnou matkou Annou Hurbanovou, manželkou Idou a s cérou Vierou, privítali ho piesňou Živio. Pozdravili ho po srbsky, rusky, česky, rumúnsky, baj po grécky a latinsky. Prečítali mu 17 pozdravných telegramov zo slovenských miest a 4 z Moravy. Aj telegram z rumunskej Sibii od bývalého spoluväzňa priateľa Vasile Lukačiu. Dojatý Vajansky potláčajú clzy sa zmohol iba na krátke poďakovanie. Drahí moji, ďakujem vám a sľubujem, že za vec národa budem bojovať až do konca. Ak bude treba i trpieť, ba som pripravený aj život položiť. Keď 26. februára popoludní vystúpil v Martine z vlaku, pred stanicou ho vzdor silnej zime a metelici čaká zástup ľudí. Na stanicu ich žandári napríklad z hlavného slúžneho Atilu Ujheli ho nepustili. V mene Martinčanov víta národného väzňa Ambro Pietor a mudroňová cera Božena mu odovzdá kyticu čerstvých kvetov. Zovša sa ozýva sláva, sláva. Sláva. Iba prkná ukážu, priatelia, kto akú má slávu a či si ju zaslúži. Dau za asistencie žandárov odprevadí až domov. Večer na privítacom bankete sa zúčastnilo 136 osôb. Oficiálne ho vítajú predseda Slovenskej národnej strany Pavel Mudroň, Jozef Škultéty za slovenské pohľady, Ambro Pietor a Ďuro Čajda za redakciu Národných novín. Marína Olga Horvátová mu odovzdá dar slovenských žien a dievčat Zlaté hodinky. Tie potom nosí vo vrecku vesty až do smrti. Na poznámku koho si, že skôr by potreboval meč ako hodinky, lebo holými rukami sa bojovať nedá, Vajanský trefne odvetí. To je pravda, mám iba dve holé ruky, ale obe zdravé a mocné. Jednou rukou budem brániť holý život nášho národa, a tá druhá mi ostane napísanie na literárnu tvorbu.